Pentagon. Neslávne známa bytovka v bratislavskej Vrakuni roky trápi obyvateľov sídliska. Na dennom poriadku je tu hluk, prostitútky s ich pasákmi, drogy a všade prítomné odpadky. Mesto prichádza po dlhom čase konečne s riešením. Ja si dávam osobne štuple do uší. Tam, tu sa neotvárajú dvere, tu sa kopú, kope sa do dverí. Obyvatelia sa neustále menia. Tí, ktorí odídu, lebo neplatia, sú neplatiči, ich vyhodia, odídu a nábytok položia tu, alebo do stredu cesty. Urobia si mejdan, ako včera sme videli, a krik, hluk a drogy, to ani nehovorím. Nám tu vo vchode sedia tí niekedy nadrogovaní, alebo tí, čo čakajú na drogy. To je také, a za našim domom naproti je škôlka, tam si potom pýchajú tie drogy, ktoré si tu nakúpia. Syn, keď v noci chodil domov z roboty, tak som musela hore čakať, lebo sa stalo, že dostal aj po papuli. My by sme boli vďační konečne, keby sa toto tu vyriešilo. Obyvatelia domov susediacich s vrakunským Pentagonom už roky volajú kompetentných o pomoc. Aj napriek tomu, že polícia má denne obchôdzky okolo bytovky a sociálne živly to neskrotilo. Riešenie problému vidia miestni v trvalej stanici štátnej polície. Teraz je to práve tak, že napriek tomu, že priestor je pod kontrolou polície, tak policajti prichádzajú, odchádzajú. Robia to 24 hodín a je to zabezpečené tak, že keď tu nie sú mestskí, tak sú tu štátni, a keď tu nie sú štátni, tak sú tu mestskí. Táto situácia dneska už tu prerastla všetkým cez hlavu a nie som spokojný s tou situáciou, aká tu je. O štátnej polícii sa už dlhšie vraví v súvislosti s bývalým kultúrnym strediskom Tallinn. Sú tu pozemky, všetko v súkromnom vlastníctve. Rokujeme aj s vlastníkom pozemkov, aj spolu s primátorom, s vedením ministerstva vnútra, aby sa tu raz štátna polícia dostala, lebo tým pádom by už tu naozaj ten poriadok mal byť. Mesto prichádza na teraz s riešením. Mestská polícia bude v blízkosti Pentagonu 24 hodín denne. Náš návrh je v tom, aby tu boli permanentne prítomní. To znamená, že tu bude zriadená ich dočasná úradovňa, kontajner alebo obytný policajný voz, ktorý je plne vybavený ako úradovňa polície a budú neustále tu. Aj všade prítomné odpadky by mali byť minulosťou. Mesto si sľubuje vyriešenie problému umiestnením polopodzemných kontajnerov. Tak ako sa umiestnili v Starom meste, tak druhý projekt v Bratislave bude na tomto mieste. Na miesto týchto ohavných smetiakov prídu polozapustené kontajnery, ktoré sú kapacitne ďaleko väčšie. Nedajú sa vykrádať, nedajú sa otvárať, vietor nemôže rozfúkať tie smeti. Ako čiastkové riešenie veľmi pekne ďakujem pánovi primátorovi a mestským poslancom za to, že polícia tu mestská bude za polopodzemné kontajnerové stoiska, ale celkovú situáciu vyriešila štátna polícia. Na druhú stranu musím ešte povedať, že mestská časť koná a má pripravené ďalšie návrhy. Pred mesiacom miestne zastupiteľstvo mestskej časti schválilo návrh na zriadenie súkromnej bezpečnostnej služby v okolí Pentagonu na stráženie majetku mestskej časti ako Tallinn a ostatné. Tým pádom, keď tu bude súkromná bezpečnostná služba, mestská polícia a raz aj štátna polícia, tak dúfam, že už nebudeme o Pentagone nikdy nič zlého počuť a už to bude len ľadom dobre. To, či sa situácia v okolí Pentagonu zlepší, budeme pochopiteľne sledovať aj my. Martin Chlebovec, Západoslovenská televízia.